Ahojte, som Andrej Ďurica z Casa Real. Sme v Košiciach v mestskej časti Sever na obľúbenej Hlinkovej ulici, kde mám naozaj zaujímavý a krásny dvojizbový bytík s 2 balkónmi. Ak hľadáte takýto byt, pozývam vás na obliadku. Výborne dispozične riešený dvojizbový byt ponúka výmeru príjemných 54 m², nachádza sa na prvom poschodí bytového domu s výťahom a má 2 balkóny. Byt ponúka krásnu modernú kuchyňu na mieru so vstavanými spotrebičmi a jedálenským pultom s posedením pod oknom. Spálňa je samostatná so vstavanou skriňou a vlastným balkónom s výhľadom do parku. V elegantnej kúpeľni sa nachádza rohová vaňa a toaleta je samostatná, oddelená. Okolie bytu ponúka skvelé možnosti pre šport, ako aj relax, a do centra je to tiež len necelých 15 minút peši. Krásny byt, čo poviete? Ak sa aj vám zapáčil tak ako mne, budem sa tešiť na naše spoločné stretnutie na vašej obhliadke. Som Andrej Ďurica, realitný maklér Casa Real.